Zdravím všetkých fanúšikov Šport.sk a slovenského futbalu. Týždeň nám ubehol ako voda a poďme sa pozrieť, ako sa darilo našim sokolom v zahraničí. Vitajte! Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žij s nami športom. Začneme v Poľsku, kde sa v zápase Warty Poznaň Korona Kielce stal hrdinom domáci Adam Zreľák. V 10. minúte vybojoval loptu na polovici ihriska a skoro z úrovne pokutového územia loptu nasmeroval k bližšej tyči. Bol to jediný presný zásah stretnutia. Pre bývalého hráča Rušomberka či Slovana to bol premiérový gól v drese Warty Poznaň. Do nášho prehľadu sa opäť dostal David Hansko. Aj on sa stal jediným strelcom svojho tímu, keď v 18. minúte po rohovom kope zareagoval pohotovo na odraženú loptu ako rodený zakončovateľ. David Hansko skóroval už v druhom zápase v rade. Snáď si niečo nechá aj na blížiace sa euro. Presunieme sa do anglickej Premier League. Martin Dúbravka v bráne Newcastle vychytal 5. čisté konto v sezóne proti Tottenhamu Hotspur. Straky doma vyhrali 4-0. Sice ho táto strela Wernera poriadne zaskočila, ale aj keď na dvakrát pokus kohútov zneškodnil. Dnešný prehľad uzavrieme švajčiarskou ligou, a to zápasom Young Boys Bern – Lucern. A práve za hostujúci klub sa predstavil v základnej zostave Jakub Kadák, ktorý svoj tím posunul do vedenia hneď dvakrát. Najskôr, keď otvoril stav stretnutia v 3. minúte peknou strelou medzi nohy obrancu a následne v 33. opäť strhol misky váh na stranu Lucernu, keď tentokrát lavačkou poslal nechytateľný projektil do opačnej šibenice. Golman sa síce načahoval, ale pri tomto gole bol iba v role štatistu. Napokon Lucern prehral v Berne 2-4. To je na tento týždeň všetko. Budúci týždeň sa vidíme opäť. Dovtedy, dovidenia.